zober aj toto, zober aj tamto, zober aj toto. To, a nemám 100 rúk. Hej, a to už je potom tzv. Second nemám service. Nemám 100 rúk, nemám 100 nôh. To je krásna pesnička. Mám 100 rúk, nemám 100 nôh. Pôvodne som 1000 rúk a 1000 nôh chcel mať. To je od 900 viac, od 900 viac. To je od 900 viac, jak som plánoval. Táto pesnička vznikla, povedz, ako keď tvoja mamka... Mamka chcela niečo, zober toto, zober toto. Nemám 100 rúk. Mamke som povedal, zober, mamka, zober mi aj to, zober mi aj telesnú, zober mi aj to a to. A mamka mi spieva, nemám 100 rúk, nemám 100 nôh. My sme raz spievali tú pesničku na Silvestrovskom inkognite, pamätám si to.